Nový výcvikový poligón vytvára špičkové zázemie pre technické vzdelávanie v strednej odbornej škole elektrotechnickej Poprad Matejovce. Ide o významnú investíciu Prešovskej krajskej samosprávy do oblasti školstva. Príprava budúcich elektrotechnikov sa tak posúva na európsku úroveň. 11,3 milióna eur je čiastka, ktorá pokryla túto stavbu aj s týmito odbornými dielňami, so strojmi, ktoré tu sú, môžem povedať, najmodernejšie CNC prístroje, počítačovo riadené. Samozrejme, okolo toho boli ďalšie mäkké aktivity. Takto by malo vyzerať školstvo a praktické vyučovanie v 21. storočí. Ja som na to hrdý, že vlastne v týchto priestoroch sme a v týchto priestoroch môžeme naštartovať vyučovanie. Nové učebne automatizácie, zvarovňa, elektro- a strojárske dielne sú vybavené moderným technickým a strojovým zariadením za 2 200 000 eur. Sú to napríklad 3D simulátory elektrických inštalácií, CNC frézy a sústruhy, technologické pracoviská, výukové systémy elektroinštalácií a rozvodov, ale aj jedinečná automatická montážna linka. Dielne, čo sme tam boli trošku menšie. Museli sme vlastne dochádzať zo školy tam. Linku sme niekedy takúto, ako napríklad túto, nemali nikdy. Čiže takáto výučba sa v podstate nepraktizovala nejako. To najnovšie technológie dokážu vyrábať súčiastky a zhotovovať ich. Na tejto linke žiaci od 2. ročníka dokážu sa učiť elektrotechniku, elektropneumatiku, logické obvody a učia sa aj akože programovať robotickú stanicu. Prínosom pre nás je to, že vlastne na ten trh už môžeme ponúknuť chlapcov, ktorí majú vlastne skúsenosti, hej, s tými novými vecami, že ich vlastne netreba zaškolovať. Či už sa to týka vlastne programovania tých CNC strojov alebo tých klasických obrabacích strojov. Váš úkol je vytvoriť sekvenčný obvod, ktorý spolupracuje medzi sebou. Trojposchodová budova poligónu vyrástla na zelenej lúke. Je energeticky sebestačná vďaka fotovoltickým zariadeniam umiestneným na strešnej konštrukcii. Sú v nej aj dve prednáškové miestnosti s gastrozázemím a audiovizuálnou technikou. Kapacita poligónu je takmer 400 žiakov, čo zvyšuje atraktivitu školy. Minulý rok sme naplnili všetky odbory do posledného miesta a na ten elektrotechnický odbor a mechatroniku máme väčší záujem, ako môžeme prijať. Vytvorili sa veľmi dobré podmienky, povedal by som unikátne, možno na Slovensku, pre výučbu práve elektrotechniky, strojárstva, samozrejme silnoprúdovej techniky a podobne. Pre nás je dôležité, aby sme dali kvalitné, dobré vzdelanie, aby sme ten talent, ktorý rodičia dali deťom spolu s vyučujúcimi a dobrým zázemím, prostriedkami, ale aj školou mohli zveľaďovať, aby sme ich pripravili na profesný život pre trh práce. SOS Elektrotechnická v Poprade Matejovciach je 5. župnou školou v poradí, kde PSK realizoval významné investície zamerané na modernizáciu stredného školstva cez európske zdroje a iniciatívu Catching Up Regions. V Centre sociálnych služieb Vita Vitalis v Prešove sa časť priestorov zmení na moderné zdravotnícke ambulancie. V nevyužívaných skladových priestoroch pribudnú po rekonštrukcii 2 ambulancie všeobecného lekára pre dospelých a 1 ambulancia všeobecného lekára pre deti a dorast. Obrovský dopyt po zdravotníckych zariadeniach nás jednoducho inšpiroval k tomu, aby sme aj my ako Prešovský samosprávny kraj investovali finančné prostriedky do nových ambulancií. V tomto prípade budú 3 s najmodernejšími digitálnymi technológiami. Ambulancie sú navrhnuté tak, aby zabezpečovali komfort jednak zdravotníckym pracovníkom, ale aj pacientom, čiže samostatný priestor bude mať lekár v svojej ambulancie, samostatne sestra a takisto každá čakáreň pre každú ambulanciu bude oddelená samostatne. Ambulancie budú slúžiť prijímateľom sociálnych služieb z tohto zariadenia, ale aj verejnosti. Pôjde teda o obvodových lekárov, ktorí budú mať k dispozícii špičkové vybavenie a diagnostiku. Všeobecný lekár bude teraz možnosť, že bude tu častejšie, čiže nebude to len raz do týždňa, ale bude to vlastne v priebehu týždňa poskytovaná zdravotná starostlivosť. Hlavne aj tie telemedicínske veci a prístrojová technika na modernú ambulanciu 21. storočia, možno aj tak, ako to niektorí poznajú už zo zahraničia. Budeme sa venovať vlastne pacientovi ako takému, jeho komplexnej zdravotnej starostlivosti v rámci prevencie ochorení a dispenzarizácie chronických chorôb aj s akcentom na telemedicínu. Obsahom projektu Digitech Healthcare je teda aj špičkové vybavenie ako napríklad ultrazvuk, EKG, holter, glukomer, analyzátor, spirometer, defibrilátor a ostatná diagnostika v hodnote 183
000. Ďalšie digitálne technológie a telemedicína sú v objeme 280 000 eur. Budeme mať k dispozícii sety na monitoring pacienta v domácom prostredí. Zdravotné problémy budeme vedieť monitorovať z domáceho prostredia. Tým znížime administratívnu záťaž lekárov, počet zbytočných návštev v ambulanciách a skvalitníme takto život nielen pacientom, ale aj našim lekárom. PSK výstavbu ambulancií realizuje prostredníctvom európskych zdrojov. Hodnota projektu cezhraničnej slovensko-ukrajinskej spolupráce je 950 000 eur. Z toho výstavba ambulancií bude stáť takmer 290 000 eur, pričom hotové by mali byť na jeseň tohto roku. Čo sa stalo so ženou? To nie je rečnícka otázka, ale názov najnovšieho predstavenia v podaní hercov župného divadla Alexandra Duchnoviča v Prešove. Groteskné omyly a filozofická stávka o hodnote ľudského života sa spájajú do čechovsky presnej tragikomédie o márnivosti, strachu a čakaní na zázrak. Víc ju zobral na svoje pánstvo a tam ju večerľoval jak princeznu. Čo to bolo dále? Je to divadlo v divadle, divadlo o živote. 10 tragikomických príbehov o tajomnej žene, ktoré si traja kočovní herci rozprávajú pre skrátenie času, kde si naráz cestí. Irina Bikulina, krásna, tajomná, milovaná. Existuje na veky v spomienkach ako bájna femme fatale. Každý z nich ju poznal. Na záver príbehu divák zistí, čo sa s ňou stane. Smiech tu bolí a ticho na konci ešte viac. Predstavenie je uvádzané v rusínskom jazyku. Taký šťastlivý. Ja teper v tých minúti obrímam celý svit. Juri, poďko mi, ale nejď, ja nechoču sa s tobou. Takto si každoročne preberajú ocenenia najúspešnejší športovci a športové kolektívy v ankete Športovec PSK. Aj tento rok môžete byť spolutvorcami rebríčka a tvoriť nominácie, a to už v 22. ročníku tejto ankety. Krajská samospráva prijíma nominácie od širokej verejnosti do 13. februára. Tie bude následne posudzovať a o laureátoch v jednotlivých kategóriách rozhodovať odborná komisia, ktorú tvoria aktívni novinári, zástupcovia PSK a spoluorganizátor oceňovania Krajské športové centrum v Prešove. Vyhlásenie ankety je naplánované na mesiac apríl.